ľudia, od dnešného videa si zase pozrieme part 2. Pozrieme si všetky škybidy toilet. Minulo sme tu pokračovali. Na tejto sme tuto dopozerali a už ideme na to. Tu sme skončili. Prepáčte. Radšej utečú. Tak to tam je. To čo má za kameru? Nikdy som nevidel. Vidíte? To bolo čiž, dievča? Či? Je toho, čo ho minulo zabil. Repráky. Čierny. Na aute. Super auto. Som Andrea Letanovská, lekárka a záchranárka s dlhoročnou praxou. Toto je pomsta. Áno. Nie, no tak tam sa mi tak vedie. Prepáčte, bola tu moja babka, ona nemôže vedieť, že sme točili videa, takže asi to chápete. No, môže to vedieť, je to úplne jedno. Máme, kdyby to bolo tiež jedno, toho nemám rád. Ja nechápem, ako môže byť taký silný. To nezačalo sa ani to práve diať a hneď proste tu ho opravili. Teraz mu tam dali parazita. To musím, že tiež vyhrajú, budú vyhrávať oni. Tu je ten... Zase to, čo nemôžem povedať. Nový Titán, ktorého hneď posadnul, on skoro nič neurobil. Ale aspoň toho zabil. Čo je v pohode, podľa mňa. Jeho vylepšili. Budem mu ho volať vojak, hej?
posednutý. Vieš, čomu tam bola značka YouTube? Lebo že akože úplne ničia YouTube, že to je teraz taká blbosť, najväčšia trend. Doteraz je to najväčší meme, iba, no už teraz je Smurf Cat. Taká srať. A im úplne ruky, že? Z palce. Teraz nás nebude už mať palce. Vidíš? Už sa mu zmenili palce. Kozol aspoň like, a on prežil. Aha, tam bol TV Man, že sa na to celý čas pozerá. To je tá nová rasa, hej. 61, 62, 63 som nevidel. To bol asi najlepší move G-Mana. Toto je na celú obrazovku, to je prvýkrát. Už tu povie, že show musela začať. Show ešte nemôže skončiť. To je ochrana. To asi musíte vedieť. Tak na budúce, už vypínam, na budúce sa uvidíme od ďalšieho dielu. Už od 3. Asi to bude až na 4. Takže aby som sa na ďalší deň tešil. Uvidíme sa zajtra, zatiaľ čau.